Je tu ďalší diel série Rondo Quiz. Mám 5 životov, 9 nápoved, žiadne platné ovplyvnenie. Čo je iné, kde je iné? Tento obdĺžnik je aj tam, tam. Tu je nejako veľa bielých tvarov. Tento biely trojuholník nevidím nikde inde, takže v D-čku. Takže 2, 27, to je 29, 39, 46, 80, 32 a 37, to je 69 a 11, 80. Ktoré číslo chýba? Deliteľné. Všetko je s jednými. Otec Nema sa volal Merlin. Kde pramenie rieka Vltava? Na Šumave.